Viem, je to druhá fáza v hodnote asi 7 miliónov eur. Predpokladáme, že bude to trvať asi 15 mesiacov možno od podpisu zmluvy. Tieto finančné prostriedky pochádzajú z plánu obnovy a odolnosti. Som veľmi rád, pretože to je jeden z, by som povedal, z nevyhnutných predpokladov, aby sme dokázali takisto ponúknuť adekvátne podmienky budúcim študentom vysokých škôl. Postupne sa rekonštruujú aj iné vysoké školy, máme aj ďalšie finančné prostriedky, ktoré sú na to určené. To znamená, že áno, potrebujeme adresne samozrejme tieto peniaze cieliť aj na opravy a rekonštrukcii internátov. Treba aj povedať to, že na budúci rok ide pre vysoké školstvo zhruba, myslím, že o 120 miliónov eur viacej celkové na financovanie vysokých škôl. Budú tu výkonnostné zmluvy, zajtra o tom budem na tlačovej konferencii hovoriť spolu s pánom štátnym tajomníkom. Ja som sa už tomu vyjadril, pán redaktor. Ja plne rešpektujem právo opozície aj ľudí vyjadriť svoj názor aj takýmto spôsobom, protestom. Vláda schválila návrh zmien trestného zákona, trestného poriadku. Je to v legislatívnom procese a všetko ostatné vec, ktorú si, ak máme nejaké výhrady, tak si ich vzájomne adresujeme v rámci stran. Čuchinová, RTVS, ešte... Budú sa meniť konkrétne v prípade tohto internátu vnútorné usporiadanie pavilónov, budov, nová teplovzdušná technika, nová hygiena, nové osvetlenie. To znamená, áno, ide o zvýšenie kvality týchto internátov jednoznačne. Ale ak dovolíte ešte v krátkosti, dnes sme ohlásili o tom, že Slovenská akreditačná komisia, alebo teda agentúra naša, získala registráciu európsku v databáze európskych alebo európskeho registra. Toto prináša napríklad pre študentov do budúcna to, že budeme môcť mať spoločné programy s kvalitnými zahraničnými školami. To, čo je bežné v zahraničí, že študent môže študovať v nejakom spojenom programe na inej univerzite, získať dve ako keby diplomy, je to obrovský prínos. A tu treba povedať, že Česká republika ešte nemá túto certifikáciu. Umožní to aj uľahčenie uznávania alebo zrýchlenie uznávania diplomov z našich škôl. Takže toto považujem tiež za veľmi dobrú správu. Pomyslene strihal som pásku. Sú tu mnohí iní, ktorí tomu pomohli a ja som sa poďakoval in memoriam Ľubomírovi Petrákovi, bývalému poslancovi Národnej rady a predsedovi výboru pre školstvo. Ďakujeme pekne.